Podiavorinské múzeum si uplynulý piatok pripravilo pre svojich návštevníkov deň plný informácií a zábavy. Tešiť sa mohli z rôznych prednášok či tvorivých dielní pre šikovné deti. Ani v tomto roku to nebolo inak a milovníci histórie či umenia si prišli na svoje. V závere minulého týždňa boli totiž bezplatne prístupné galerie a múzea po celom Slovensku. No a na túto príležitosť sa pripravilo aj tu najšie Podjavorinské múzeum na námestí Slobody. S Podjavorinského múzeu v Novom meste nad Váhom máme deň otvorených dverí. Je to v podstate taká alternatíva k noci múzea a galerii, aby mali možnosť dostať sa k nám hlavne školáci z materských škôl, základných a stredných škôl. To už Zorganizovali to pracovníci Podeborinského múzea, teda hlavne samozrejme spolupráci s inými oddeleniami Trenčanského múzea v Trenčíne, ale tak je to prioritne naša práca. No a pre všetkých návštevníkov bol nachystaný naozaj bohatý program, ktorý priniesol ako zábavu, tak aj poučenie. Máme tu pripravené rôzne akcie, ako napríklad vedomostný kvíz, kde budú naštevníci hádať, o aké zbierkové predmety sa jedná. Sú tu také netypické zbierkové predmety, čiže to nebude až také ľahké. Máme tu potom ukážky konzervatorských prác, ošetrovanie zbierkových predmetov, napríklad proti Červotočovi a podobne. Máme tu hry na dvorí, pripravené pre deti. Môžu si malovať na kamienky, môžu si malovať kredov na dlažbu a podobne. Akcia sa naozaj vydarila, pretože naši najmenší si užili deň, počas ktorého sa nielen zabavili, ale sa aj mnohé dozvedeli. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.